Čaute ľudia, dneska si budeme pozerať, čo som dostal od Mikuláša, takže môžeme začať. Takéto vrece. Bolo to v dvoch vreciach, ale ja som to dal do jedného. Posunieme. Ako prvé tu máme granátové jablko. Na bokor. Tak. Ako druhé tu máme takéto ovocie, takéto sušené ovocie, banán a čučoriedky. Ako ďalšie je tu pískacie lízatko. Potom je tu fidorka, čokoládová. To pískacie lízatko, to je jahodové. Potom tu máme také jablkovo-čučoriedkové prúžky ovocné. Potom tu máme ďalšie pískacie lízatko, ale to je tentokrát z adventného kalendára. Potom tu máme ďalej takúto kapsičku. Jojo cukríky. To macikovia. 170 gramov. Ďalej tu máme takéto lízatka, malinové, také štvorlisty. Potom tu máme ďalšiu kapsičku jablkovú. Potom tu máme ďalšiu kapsičku, ale jahodovú. Ďalej tu máme takýto džúsik. To je jablko a čerešňa. Potom tu máme Tariho gumový ňufici. Tari, ak tieto videá vidíš, tak mi daj prosím ťa like aj odber. Ďakujem. Ďalej tu máme takéto lízatko Chupa Chups. Čierne, nejaké halloweenské. Ďalej, tu je jablkovo-aloe-verový moon drink. Moon, tiež mi daj prosím ťa like aj odber na toto video. Ďakujem. Ďalej tu máme zdravé lízatka z DM-ky. Potom horálku. Ďalej tu je Tari drink. Citrónové iced tea. Potom tu je jablkový džús. Potom tu máme 400 gramové pistácie XXL. Potom hroznový džús. A to už je všetko. Takto vyzerá tá taška. Je tam nakreslený Mikuláš, aniel a čert. Dajte like aj odber, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Zatiaľ čaute.